Dobrý deň prajem. Dnešný deň sme na trhovisku na Miletičovej v Bratislave. Stretli sme mnoho ľudí, rôzne pohľady, rôzne názory. Mňa čo oslovilo je farmárčina. Je potrebné, aby sa podporovali farmári a aby sa pozývali k tejto práci mladí ľudia, aby sa odovzdávala farmárčina z generácie na generáciu. Kresťansko-demokratické hnutie je stredopráva strana a aj tu, na tomto mieste sme sa presvedčili, že je potrebné podporovať predovšetkým malé stredné podniky, farmárov a vôbec vznik silnej strednej triedy, inak demokracia bude sklzávať vždycky k extrémom. Na Miletičke samozrejme stretneme mnoho mladých rodín, pýtal som sa ich na ich názory. Rodiny sú niečo, čo je potrebné podporovať legislatívou, zamerať na nich politiku a vytvoriť podmienky na to, aby rodiny mohli vychovávať svoje deti ku dobrému vzdelaniu a v stabilnom prostredí. Aj to je úloha KDH a vie to spraviť. KDH myslí na vás, myslí na ľudí, ktorí podnikajú, ktorí sa starajú o živobytie a veľmi prínosné a podporné pre nich by bol aj predaj z dvora, ktorý bol oslobodený od daní a pomohol by mladým farmárom napredovať. Celé to tu voní. Je tu vidieť nové, čerstvé ovocie. Sú tu mladé rodiny s deťmi, prišli si nakúpiť ľudia vo vyššom veku. Tento spôsob dopestovania nepoškodzuje tak životné prostredie ako veľkovýroba. KDH vie presadiť tieto myšlienky do svojej politiky. Priatelia, to, že sme tu, je dôkazom toho, že KDH, Kresťansko-demokratické hnutie, je moderná ľudová strana. Sme tu na tom ekonomickom mieste, aby sme sa rozprávali s ľuďmi, navnímali ich podnety a impulzy. Ale spája nás jedna vec, a to, že Slovensko musí byť lepšie.